Cenu mesta Prešov za rok 2014 získali vysokoškolský pedagóg Rudolf Dubkala starší, chirurg Karol Kisland starší a učiteľka, zbormajsterka, dirigentka a zakladateľka Prešovského speváckeho zboru detí a mládeže Eva Zacharová. Ďakujem všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o to, že dnes tu stojím. A teším sa z toho, že moja robota s deťmi nebola márna. Cena mesta Prešov je verejným ocenením za vynikajúce tvorivé činy a dlhoročný mimoriadny prínos pre rozvoj mesta Prešov vo vymedzených oblastiach činnosti.